Tvoje relácie, ty si vymyslel stovky, možno tisícky zábavných videí. Keby si mal povedať, ktoré z tých videí, ktoré si vyrobil, bolo také naj? Naozaj asi taká najslavnejšia moja scénka zo skrytej kamery bolo o tom, keď sme namontovali pisoáre na takej meterapol. Pamätáte si to? Do takej veľkej výšky a tí ľudia tam chodili a teraz... Nevedeli, čo majú robiť. Tá scénka mala, tuším, taký pracovný názor, že bulharský meter. A ja myslím, že ideálne bolo, keby sme si ju trošku pripomenuli. Bulharský meter. Tam treba aj porozmýšľať, že čo s tým? To je Oliver, mimochodom, keby ste nevideli. Pozrite, aký chudý. Čo? To prerábali a nejaké bulharské metre, či aké mali, nebo asi 1,60 m. Tak my sme im povedali, že do metra, a oni ak to namerali, tak im to tak vyšlo. Bože mladí. Bulhári, viete, bulhári, však oni majú všetko také. Bulhári to vidí. Čo by bulhári? Bulharské metre im dodali. Bulharské metre a ten, každý meter má 1,50 m, tak sme povedali, že 2 metra by to urobili a to je bulharský meter. No akože logiku to nejakú má, no. Takže ale tieto kýble, keď akurát sa postavíte, tak to je... Dobre, mi je rada. Tak ešte tu máte túto vedničku, ešte môžeme podložiť. Neviem, či je v kantíne, ale v kravecku. Mladý, zdravý chlapec, ktorému sa chce veľmi cikať, to zvládne, ako. Aj prúdom. Už hraničte s artistickým vystúpením toto. Čo sa postavíte? No? Čo sa postavíte?